Vážení pani poslanci, pani poslankyňa, ešte by som sa k tejto veci vrátil. K spomínanej petícii, ktorá bola dodaná alebo doručená na obecný úrad. Bolo to podpisov dostatočné množstvo, ale malo to také chyby krásne, že boli tam podpísané niektorí občania dvakrát a viac. Boli tam občania, ktorí nie sú občanmi našimi v Slovenskom zbore, ale poriad. Mám tu na právny posudok tejto petície, vám ho prečítam. Nakoľko predmetná petícia občianskeho združenia Slovenský ľud Čierna voda nepoukazuje na nesúlad skutkového stavu s právnymi predpismi a verejným alebo spoločným záujmom, nie je možné ju vybaviť podľa paragrafu 5 odstavec 7 zákona o petičnom práve. Otázka uplatenia zásad pripojených petícií pri spracovaní územného plánu obce vám oznamujeme, že územný plán obce sa vyhotovuje v zmysle príslušného ustanovenia zákona číslo 50 zbierky zákonov o územnom plánovaní a stavebnom poriadku podľa stavebného zákona, na základe ktorých o obec podľa paragrafu 4 písmeno 3 odstavec je zákona 369 obecnom zriadení schvaľuje. Ďalej v predmetnej veci sme dostali vec prípisom pána starostu Vrhu, ktorý vyjadruje nesúhlas s územným teraz konaním, respektíve schválením VZN-ka v predmetnej veci. Pán Vrha sa dostatočne prezentoval, ale nechcem to poprosiť, aby svoje volebné tančeky zrobil niekde inde. Na to musím reagovať. Vy sem nedávate 2 mesiace pred voľbami tieto veci. Ja chránim život našich občanov vo Vajnoroch. Nie na zasadnutí obecné zastupiteľstva v Chorvátskom grobe a obecné zastupiteľstvo mu nebudú robiť kritiku pre tomto tančeky. Nenormálne. To je o morál, keď tie petície, nie je o zákone. Ďalej tu mám vyjadrenie pani Fedíkovej, ako občanky Chorvátskeho grobu je potrebné, aby sme o tom tiež tu nahovorili. Ako občan Chorvátskeho grobu vyjadrujem nesúhlas so zmenou územného plánu obci Chorvátsky Hrob Čierna voda Priblavina bez vyriešenia dopravnej infraštruktúry. Myslím, že o dopravnej infraštruktúre tu bolo dosť hovorené a toto sú všetky veci, ktoré predtým máme. Pýtam sa pánom poslancov, má ešte niekto z tejto veci? BSK ste vynikali. A petičný výbor žiada o priestorné vyjadrenie. Nemáte údobné slovo, ja som sa pýtal poslancov. Ale ako petičný výbor žiadam o priestor na vyjadrenie. Vážení poslanci, máte všetko niečo? Ja by som dal návrh, aby sme rokovanie tohto zastupiteľstva prerušili v tomto bode, až keď bude jasné medzi občanmi a obcou. Ako má vyzerá celková koncepcia rozvoja Čiernej vody do budúcnosti? Na túto diskusiu sme sa dohodli s pánom Čambalom, že dáme priestory Bismajeru, kedykoľvek sa takéto stretnutie môže uskutočniť. Myslím, že aj developer, ak sa na tomto stretnutí zúčastní, tak to bude také fórum oveľa lepšie, ako je toto fórum. Ja som, napriek tomu, že dávam tento návrh, dúfam, že sa o ňom bude hlasovať, tak som úprimne presvedčený, že moji kolegovia poslanci aj tak schvália to, čo sa chystajú schváliť. S akýmikoľvek drobnými dodatkami a zmenami, ktoré potom v ďalších fázach sa samozrejme pomaličky opriešťa, tak ako sa to stalo v minulosti. Pretože tento proces je iba pokračovaním modelu, ktorý tu panuje už viacero rokov a jeho výsledkom je to, že istá skupina poslancov, mojich kolegov, hlasuje o veciach, ktoré nikdy nevidelo, nikdy nepozná, tak sa stalo, že sa postavil činžiak na Brezovej, tak sa stalo, že sa pri Hruške v tesnom kontakte s Panonským hájom zahustila výstavba na 500-metrové pozemky, tak sa stalo, že Panonský háj, neviem už to číslo, nemá chodníky a nemá nič, hoci má trojka či koľkatka to je. A všetko to bolo tak, že najskôr to boli 1000-metrové pozemky a schválili sme 1000-metrové pozemky. A to bolo fajn a všetko. Potom ani neviem, kedy z toho boli 500-metrové, ani neviem, kedy to bolo bez chodníkov. Takže nemám nejakú dôveru v to, že ak sa schváli akýkoľvek dneska model budúcej výstavby bez diskusie medzi občanmi a obcov o podstatných, o fundamentálnych veciach rozvoja Chorvátskeho grobu a Čiernej vody, že to dobre dopadne. To je moje stanovisko. Pán Magal, poprosím, keby si ešte raz definoval to
to je tento návrh. Návrh je prerušiť rokovanie obecného zastupiteľstva v tomto bode až dovtedy, kým nebude jasné medzi občanmi a obcov o tom, ako má vyzerať celková perspektíva rozvoja chorvátskeho kraja. Medzi občanmi. A ukončíte to referendum. Vážení pani poslankyne, pani poslanci, dám hlasovať o návrhu pána Bazala, ktorý je za to, aby sme prerušili tento bod rokovania. Nech dvihne ruku, kto je za to. Práve preto som proti, lebo som volený občanmi, lebo sa stretávam s ďalšími 300 ľuďmi, ktorí toto chcú, ktorí chcú regulovať. Ten územný plán je povolený. Ešte sa tým chváľte. To nie je povolený. Ako ste ho prerokovali s občanmi? Petičný výbor žiada priestor na vyjadrenie. Vážení páni poslanci, páni poslanci, ako člen petičného výboru žiadam o vyjadrenie. Krátky priestor o vyjadrenie. Prezentujem názor 615 občanov a majiteľov nehnuteľností v chorvátskom Grobe. Prosím o priestor na krátke vyjadrenie. Poslanci musia hlasovať. Poďte. Pán zastupca starostu, dostali sme vašu oficiálnu odpoveď na našu petíciu. S touto odpoveďou, ktorú ste aj teraz prezentovali, absolútne nesúhlasíme. Tvrdíte, že v našej petícii sme nerozporovali žiadny nesúlad s právnym poriadkom ani s verejným záujmom. Nemáme to adresované od pána právnika, máme to adresované od obecného úradu, ktorému sme petíciu adresovali samozrejme. Máme za to, že podpisom 618 občanov a majiteľov nehnuteľnosti v chorvátskom Grobe bol vyjadrený jednoznačný verejný záujem. Len aby som dokončil. Vašu odpoveď považujeme za ignorovanie verejného záujmu. Hovoríme to úplne otvorene a za týmto svojim názorom si plne stojím. A posledná vec. Je mi jasné, že tie veci, ktoré sme deklarovali v petícii a deklarovali ich ďalší ľudia svojím podpisom, nebudú dnes vzané na vedomie a preto by som požiadal poslancov po hlasovaní k tomuto predmetnému bodu, aby krátko dvoma vetami zdôvodnili svoj postoj k tomuto projektu a krátko povedali tí, ktorí povedia áno, prečo hovoria áno a tí, ktorí povedia nie, prečo hovoria nie. Ďakujem pekne. Vrátim sa k tomu návrhu, ktorý tu prednesol poslanec Sikár, že navrhol uznesenie, ktorý podmienuje budúce ďalšie, tým bodov, ďalšie budúce samozrejme návrhu VVD. Dávam hlasovať o tom, kto je za to, aby toto uznesenie... Ja by som ešte medzi tým, aby sa teda až tomu vyjadril, či ste vlastne súhlasili. Pán developer?